Vítam vás na ďalšom mojom výklade. Dneska je otázka máj, lásky, čas a láska v máji. Máme tu znova 4 kôpky, 4 možnosti. V tomto výklade som použil len karty Veľkej arkány a všetky 4 SA. Takže pravidlá hry poznáte. Je tu jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Nacíťte sa, koncentrujte sa a vyberte si svoju kôpku. Začíname. Vítam vás tých, čo ste si vybrali kôpku číslo 1. Otázka máj, lásky, čas a aká láska ma čaká v máji. No. Karty nám ukazujú, že v terajšom živote máte skôr samotu. Cítite sa osamotení s tým, že je to ale aj čas, kedy musíte pochopiť niečo a zmúdrieť. Pochopiť staré veci, spracovať ich a posunúť sa postupne ďalej. O to nám hovorí karta číslo 17 hviezda, ktorá hovorí o tom, že všetko plynie, nič sa nedá zastaviť, všetko ide, všetko má svoj čas, možno pomalšie, ako my si prajeme, ale vždycky dospeje do svojho konca. Je tu definitívne rozhodnutie, definitívne ukončenie tohto stavu, to znamená, tá samota v láske, tá samota vo vzťahu, vo vašom srdiečku končí a prichádza niečo nové. Vy už máte dostatok informácií, dostatok skúseností, prežil ste si svoje a teraz je čas rozhodnúť sa, začať bojovať o to, čo chcem vlastne ja. No, bez toho boja to nepôjde, pretože bez tých činov. Pretože nič nám nespadlo z neba samo, všetko si musíme zaslúžiť svojim vlastným životom. Vítam vás pri kôpke číslo 2. Máj, lásky, čas a láska v máji. Kartičky nám hovoria, že vy tu vzťah máte. Máte lásku, máte radosť, máte spokojnosť. Nehovorím tu, či to musí byť manželský, milenecký alebo partnerský vzťah. Je tu niečo, z čoho máte radosť, čo vám prináša nevyčerpateľnú energiu, čo vás uspokojuje, čo vám prináša radosť, energiu, naplnenosť. Máte všetko, po čom ste túžili, o čo ste bojovali a je tu sloboda vo vašich citoch. Ale treba si uvedomiť, že na tú slobodu, na tie city musia byť vždycky dvaja. A to znamená rešpektovať toho partnera, pretože nielen vy máte slobodu, ale aj on ju má v rovnakej miere. Preto lásku, energiu a šťastie treba nielen dávať, ale treba nielen brať, ale treba aj dávať. Vítam vás všetkých, ktorí ste si vybrali kôpku číslo 3. Máj, lásky, čas a láska v máji. Čo nám povedia kartičky? Máme tu cestu, máme tu púť, na ktorej sme už dlho. Dlho ideme po tej ceste a určujeme si pravidlá sami. Nikto nám do toho nekafrá, nikto nám do toho neriadi tu. Darmo si ľudia okolo vás hovoria,
je to bláznivé, nevieš, čo robíš, nerozumiejú ti, rútia hlavou. Ty si na tejto ceste šťastný, tebe to takto vyhovuje. Ty ideš svojou cestou, ty si ten múdry blázon, ktorý vie, čo robí. Nevešia ostatným na nos svoje trápenia, svoje plány, svoje rozhodnutia. A to tých ľudí asi najviac štve. Veď to sa nerobí, aby oni o vás nevedeli nič. Navyše tu máte kalich. Kalich znázorňuje hmotu, dostatok, spokojnosť. Nemôžu vám odpustiť nielen to, že vy kráčate sama alebo sama po svojej ceste. Užívate si tú cestu, ste na nej šťastní. Robíte si tak, ako vám sa chce, ako vám to vyhovuje, ale ste od nich aj nielen citovo, ale aj hmotne nezávislí. A to sa predsa nerobí, nebýva to tak. Vítam vás pre tých, čo ste sa rozhodli pre poslednú štvrtú kôpku Maj lásky čas a láska v máji. Poďme na to. Faloš, manipulácia, obmedzenie. Okolo teba je ilúzia. Svet je okolo teba ako preľud, ale ty to tak nevnímaš. Ty si myslíš, že to slniečko svieti, že to ťa hraje a pritom je to chlad mesiaca. Je tu človek, ktorý rozprestrel pavučinu svojho sveta, svojich lží, svojho videnia okolo teba a núti ťa robiť veci tak, ako jemu to vyhovuje. Ale máš tu stopku, máš tu zastavenie, máš tu ukončenie. Nechce ťa to pustiť ďalej. Život ako keby ti hovoril, stoj, ďalej cesta nevede, ďalej je priepasť. Pôjdeš ďalej a spadneš. Núti ťa premýšľať nad tým, ako si sa do tejto situácie dostal alebo dostala. Núti ťa pozrieť na tú situáciu z druhej strany. A poviem to tak, nebuď hlúpy alebo hlúpa. Príjmi pomoc priateľov, lebo len skutoční priatelia ti vtedy pomôžu. Bude to tvrdá práca, ktorá ťa čaká. A príjmi pomoc tých priateľov. Príjmi svoju intuíciu ku sebe, aby si zvládla to, čo potrebuješ, alebo zvládol to, čo potrebuješ. A ty to zvládneš, ale nesmieš to vzdať.